Výstava v podstate vznikala dlhší čas. Veľa sme debatovali na tému tohoto priestoru a celej koncepcie, ktorú by sme tu chceli spraviť. Tu sú také dva naše osobné programy, ktoré sa nejakým spôsobom stretávajú a prekrývajú a komunikujú medzi sebou. Jedna z veľkých inštalácií tu je venovaná aj mestu Žilina. Je to práca s betónovými kvetinačmi, ktoré boli vyradené z verejného priestoru a získali sme ich vďaka Marekovi Adamovovi z Mestského depozitu. A to je taká jedna z najväčších vecí, asi, ktorú sme tu zrealizovali. Takže tu ponúka také mestská príroda. Daniel Grúň sa podujal teda kurátorsky zastrešiť tento náš spoločný projekt, lebo berieme to ako spoločnú výstavu vlastne, tým, že tie veci spolu komunikujú a sa prelínajú. Čiže Daniel vstúpil do toho procesu s veľmi obsažným vlastne textom, ktorý jednak pojednával výstave ako celku a potom jednotlivo o každej z inštalácií. Dokopy ich je 12 a niektoré z nich vlastne, ako Matej spomínal, práve táto inštalácia so žardinierami je doplnená zase o nejaký môj vstup zvukovej inštalácie. Čiže my v celom tom priestore ako keby tie veci premiešavame a Matej vstupuje do výstavy výrazne sochársky ako s tými ďalšími projektmi na balkónoch a ja teda skôr cez tú zvukovú zložku. Tá akustická danosť toho priestoru vlastne pozýva k tomu, aby sa tu pre mňa teda pracovalo s niečím, čo sa dá vlastne nejakým spôsobom tu na mieste realizovať. To aj prebehlo vlastne nahrávanie výbuchov, ktoré sa tu spätne vráca naspäť do výstavy. Potrebuje už nejakých kompozícií. Jedná sa o dva typy zvukov. Jeden je generovaný plynovým dielom na plašenie vtákov vo Vinohrade, ktorý tu reálne som odpaloval a ten zvuk nahrával a potom ho tu spätne vraciam cez takú rotačnú zvukovú inštaláciu. Ďalší taký ako zvukový impuls, ktorý tu bol nahrávaný a zase spätne vrácaný, je explózia airbagu na mieste. Z toho vznikla potom aj videodokumentácia v rôznych rýchlostiach nahrávania. 50 frameov za sekundu, 120 frameov za sekundu a 240 frameov za sekundu, čiže tá časovosť sa nejakým spôsobom rozbíja a ten vizuál, alebo ten získaný materiál je inštalovaný v zásade v pozíciách, v ktorých bol získavaný. Čiže aj pri tej inštalácii sa ako keby pohrávam s nejakou časovosťou, nie sú nejakým spôsobom synchronizované tie videá. Potom je tu jedno samostatné dielo Sirena, je to stará sirena z banského prostredia, ktorou sa ohlasuje výbuch a je to celé vlastne nejakým spôsobom ešte doplnené o také ďalšie vrstvy čítania, veľa toho ostrachu, to je tiež jedna zložka tej výstavy ako takej, kvôli tomu, akú dobu vlastne žijeme, je to sprítomnené v našich životoch vlastne dennodenne. V mojich inštaláciách, ktoré sú ohradenými priestormi, v ktorých sa odohráva nejaký dopad niečoho a nejaká transformácia buď rôznych stavebných materiálov, pozostatkov z nejakých činností búrania alebo opracovávania kameňa, skla. Tieto procesy tiež vytvárajú svoju stopu nejakej expanzie. Tak som sa to snažil v tých inštaláciách nejak riešiť alebo s tým pracovať a vlastne sa napojiť na Jánovú koncepciu zvukov alebo hlukov. Táto architektúra má silný náboj. Historicky je to veľmi výrazná modernistická stavba, ktorá prešla rekonštrukciou. V podstate má minimalistickú podobu. Pre nás to bola vlastne určitá schránka, v ktorej, ako som už povedal, tak sa stretávajú rôzne energie, ale stále je tu prítomná aj určitá stopa tej minulosti, ktorá je veľmi nešťastná. A každá výstava nejakým spôsobom sa musí s týmto vysporiadať, ktorá tu prebieha, lebo priestor nie je neutrálny, ale je teda silno poznamenaný holokaustom a našou temnou minulosťou. Je to vždy silná emócia. Tak o tom je asi tak. Tento projekt. Podľa mňa podstatná tá osobná fyzická skúsenosť s tým, čo sa tu deje. Pozývame.
Alebo aj nie. Ale aj nie.